Aké by mali byť chlapské priority? Ja si myslím, že na prvom mieste rozhodne by mal byť Boh. Z môjho pohľadu taká snaha o hľadanie toho, čo je Božia vôľa. Je veľmi jednoduché sa stratiť v takých vlastných túžbách, predstavách, cieľoch a vôbec sa nezamyslieť alebo nezahlbiť v modlitbe, že čo naozaj ten Boh kam ma vedie, kam majú moje kroky viesť, a je jednoduché proste si hľadiť potreby vlastného ega. Druhé a tretie miesto by malo obsadzovať manželka, rodina a práca. Myslím si, že na druhom mieste rozhodne má byť manželka a rodina a nie práca. Znova, je veľmi jednoduché sa stratiť vo nejakých vlastných ambíciách, hoci ambície sú dobré. Na druhom mieste by mala byť tá manželka s rodinou. A okolo toho by sa mala odvíjať tá práca, alebo okolo toho by mala existovať tá práca, a nie naopak. V Biblii, v knihe Genesis, v kapitole 2, vo verši 24 sa píše, že preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilipne k svojej manželke a budú jedným telom. Jedno telo je rozhodne, čo prvé chlapa napadne, je fyzická stránka, ale to platí aj pre mentálnu, emocionálnu stránku. Byť jedným telom so ženou v manželstve. Z môjho pohľadu to znamená to, že nebude môjim svetom tá moja práca, ale tým svetom bude tá moja rodina, ako moje také prioritné zamestnanie, a sekundárne zamestnanie, také druhotné zamestnanie bude práca. Nie je to určite spôsob, ako zarobiť čo najviac peňazí, ale je to spôsob, ako mať príjemný život v manželstve a s deťmi. Z môjho pohľadu. Ovšem ja nemám 20 rokov skúsenosti v manželstve, alebo zatiaľ žiadne, takže ak sa môže niekto vyjadriť proti tomu, tak kľudne. Ovšem je dôležitá aj zárobková činnosť. Aj v Biblii sa píše, síce tak všeobecne, ale keď to vzťahneme na mužov, v 1. Timotejovi kapitole 5 verš 8: veď kto sa nestará o svojich, najmä o domácich, zaprel vieru a je horší ako neveriaci. To znamená, že je úlohou muža sa postarať o svoju rodinu, o svoju manželku, o svoje deti. Ale